Vítajte u nového videa z Minecraftu. Už to je tretia časť a dneska by som si chcel naťažiť nejaký materiál. No, v našom dome si urobíme caveku. Tak, poďme na to. Tak, dobre. A najprv by som si musel vyťažiť trochu zeme, ale to sa mi fakt nechce, takže my tu máme menšiu caveku, do ktorej určite teraz pôjdeme. Lebo fakt sa mi nechce ťažiť do zeme. Potom na ďalšie video to už budem mať pripravené. Uhlie, nice. Tu máme uhlie rovno, tak. A dneska by som chcel získať určite také železo, lebo to by sa nám hodilo. Aj trochu kameňa by sa nám hodilo. Tak, máme uhlie. A môžeme ísť do tejto maličkej jaskyne. To nie je ani jaskyňa. Dobre. Tak, what? Počkaj, tu sa, keď budem asi maličko. Dobre. Chvíľku ma tu nechajte samého, ja to zatiaľ budem ťažiť. Tak, trochu to tu zrýchlim. Zapnem vám tú hudbičku. Tak, počkajte. Když sa nám náš krumpač, tak si radšej pre istotu vykraftím ďalší. Najprv si musím urobiť crafting table. Presne mám ešte nice. Mám tu položím môj crafting. Dobre, urobím si tyčky. Kde mám? No, áno, to je tak. Môžeme pokračovať. Len si to dač urobím. Yep. Tak, to je jedno. Môžeme ísť ďalej. Môžeme pokračovať. Ešte crafting som zabudol zobrať. Môžeme ísť aj pod zem teraz asi. Ja pôjdem už pod zem. Trochu. Tak. Tiež vám chvíľku ticho a posielam tú hudbičku. Yeah. Woke up this morning feeling like a wreck. Brains in a haze, but I'm ready to flex. Put on my headphones, turn up the beat. Gonna let loose. Poviem vám, chcel by som nájsť nejakú jaskyňu v tomto videu, do ktorej by som mohol chodiť ťažiť. Lebo jaskyňa by sa nám hodila. A to dosť. Už som nikdy nevidel. Uhlie, nice. Dobre. Dúfam, že nevadí. Ja tu mám blok dreva, tak vyťažujeme si uhlie. Nice. Dám trochu svetla, aby ma to nezabili zombíci alebo niečo podobné. Nice. Keby ste chceli, aby som ešte natáčal Brawl Stars, napíšte do komentárov, že mám natáčať Brawl Stars. Mňa Brawl Stars celkom baví. A videl som, že keď som urobil úplne nové video z Brawl Stars, tak ste to pozerali tak. A potom úplne tie videá, úplne tie prvé videá z Brawl Stars vás absolútne nebavili. Takže ako som rád za to, že sa vám Brawl Stars videá začali páčiť. Dám tu svetlo. Môžeme pokračovať. Môžem to vyťažiť? Ja sa budem hodiť. No nič. A môžeme ťažiť ďalej.
Škoda, že som stále nenašiel nejakú jaskyňu. Chcela by som nájsť tú jaskyňu, ako som rozprával. Lebo jaskyňa by sa nám hodila na železo a tak podobne. Proste viete. Čakám. Trochu sa tu poukladám, chcem v tom mať bordel. Ako také prasa. Dobre. Mám tu menšieho bratranca, tak prosím, počkajte, za chvíľku sa vrátim. Zatiaľ to stopne. Dobre, už som späť a ja môžem pokračovať. Keby tu tak rozprával, tak to sú moji bratranci, dúfam, že vám to nevadí. Lebo sú tu so mnou predsa. A nechcem, aby boli sami, tak im dovolím byť tu pri mne, kde natáčam. Chvíľku počkajte, za chvíľku sa vrátim, možno začneme inde, lebo musím ísť domov, tak zatiaľ čau a počkajte ma tú chvíľku. No dobre, už som späť, už som doma. Už som išiel späť, mám tu menší problém s koupením. Zabijem si tu zvieratka. A možno... Bolo by dobre, keď som išiel hľadať. No fakt nechce tu kopať. Počkej, tam čo vidím. Poďme tam, nice. Čo vidím? Poď, rýchlo. Tam by som toho mohol veľa naťažiť. Dobre. Možno na to zabije. A mám tu aj cukor, Cukor, káva, limonádu. No, zoberieme si to. Cukník, krásne. Tak. Môžeme behať. Vyzerá to jak jaskyňa. Možno to je jaskyňa a jaskyňu máme hneď podľa seba. Celý čas. A museli sme tam asi pol hodinu kopať. To, čo sme kopali. Na čo som to tam kopal? Keď tu rovno pred nosom mám jaskyňu. Na čo som to kopal? Keď tu presne tu mám jaskyňu. Čo to je? What? Oh no. Tu začína to, čo sa bojím, a byť v jaskyni. To nebol. To není jaskyňa. No nič, zoberiem si trošku. A môžeme ísť inde. Toto jaskyňa není. Iba jaká blbosť. Do ktoré som došiel a myslel si, že to je jaskyňa. Toto už... Ja poviem radšej do tejto malej jaskyne. Ja do veľkej sa bojím ísť. Dobre, nice. Uhlie. To sa nám bude hodiť. Fakt. Rozbitá. OK. Nice. Ťažíme uhlie. To uhlie aspoň nepotrebujem, lebo uhlie mám veľa. Ale to je. Uhlie sa nám bude hodiť do vnútra. Do vnútra sa nám bude hodiť. Takže zoberiem uhlie. A potom môžeme pokračovať v hľadaní železa. A diamantov a tak. Dobre, už nič nie, tak môžeme ísť ďalej. A nehovor mi, že to... Nie. Tak tam nejdem. Tak tam fakt nejdem. Ja tu nezomriem. Kvôli vám. Tu fakt nechcem kvôli vám zomrieť. Fakt kvôli vám nechcem zomrieť. Takže tam nejdeme. To vám rozprávam dopredu. Oj, tam určite nejdeme. Dobre, tak. Naťažím si ešte trošku uhlia. Minus ďalšia šikru a ja idem preč proste. Tu je to nebezpečné. Tu sa bojím byť. Ja som si mala si sebou zobrať pustivo. Dobre. Tak. A môžeme pokračovať. Toto
to nie je veľmi jaskiňa. Ale aspoň uhlie tu bolo. Bolo tu aspoň uhlie. Zoberiem si chvíľočku. Ako nebudem ju tu nechávať. OK, stále máme deň. Ja sa určite mám, lebo fakt nechcem zomrieť na hlad. A my nemáme jedlo. To je jedno, jak to prežijeme. Oh no. Ne, ja som noob. Neviem hrať takú hru Minecraft. Je tu dačo? Nie, šiel som tu zbytočne. Uhlie! Uhlie. Tak, uhlie. Uhlie, nice. Uhlie. Máme uhlie. Máme prvé uhlie. Nice. Ešte trochu ďalej. Tak, dobre. A už budeme mať uhlie. Nice. Áno, nad nami. Berem. Nice, máme uhlie, nice. Konečne, po dlhej dobe máme uhlie. OK. Keby ste chceli 30-minútové video, napíšte do komentárov. Ja ho natočím pre vás. Kľudne. Ale ako... Oh no. Ja som skoro mŕtvý. Ja som teraz skoro zomrel. Dobre, ja ho tak zabijem. OK. Dobrá kura. Sliepka chcípi. Ja sa potrebujem najesť. Ja nemôžem zomrieť. Ja nemám šípy. Tak to máme problém. Alebo nemám, keď pôjdem domov. A teraz kde mám dom? Nie. Nice. Idem sa vychádzať po veci. Alebo najprv sa vyspím, alebo nie, oni mi môžu zmiznúť, takže ja bežím po veci. Bežím rýchlo po veci. Rýchlo. Nemôžu mi zmiznúť. Nemôžu mi zmiznúť tie veci. Tie veci mi nemôžu zmiznúť. Hlavne to nie. Hlavne mi nemôžu zmiznúť veci. Rýchlo po veci. Rýchlo po veci. Rýchlo. Nemôžu nám zmiznúť. Kde sú? Ja musím utekať domov. Dobre, tak rýchlo. Lebo v noci tu budem mať problém. A schopím sa mám aj vyspať. Ale čo neurobím pre moje veci? Ja som taký noob. Jak som mohol zomrieť? Dobre, tu mám rýchlo. Všetko beriem. Proste všetko. Všetko musím zobrať a potom musím utekať. Fakt nechcem zomrieť. No. Rýchlo. Rýchlo. Pomoc. Rýchlo. Kde mám dom? Rýchlo. Teraz kde ho mám? Tu. Rýchlo. Hlavne nemôžem zomrieť. Rýchlo. Nemôžu ma zabiť. Rýchlo, domov, rýchlo. Vyspať.
Zabijem ho. Tak. A już możemy spać, prosím. Nice, spíme. Nice. Hlavne na je, že sme nezomrali. Hlavne je, že sme nezomrali. A žijeme. Nice. Nemáme tu nejaké zvieratko? Že by som ho zabil? Dobre. Pre dnešné video to bolo asi všetko. Viem, možno vás to nudilo. No ale počkej, čo? Neviem, čo mám na to povedať, že si to správnu skeletom. No pre dnešné video to bolo asi všetko. Tak zatiaľ čau!